Jaj, Čo ťa bolia kríže? jak svíňa. Lukáš, ja ti pomôžem. My ti ukážeme prístup, ktorý ti zaručene uľaví. Potrebuješ rover, potrebuješ gumičku a tvoj aktívny prístup. Poďme na to. Vložíš pod kríže, ťaháš koleno k ramenu, druhú nohu vystretú ťaháš po podložke. 3 sekundy držíš, uvoľníš, 5-krát jedna strana a 5-krát strana druhá. Druhý cvik. 5-krát vystieráš, špička dolu, lítko čo najbližšie na zemi, pokrčíš, 5-krát jedna strana, 5-krát strana druhá. Ja. Tretí cvik, valec je medzi kolenami. Mocne stlačíš valec, podsadíš panvu, ruky vystreté a roluješ pomalinky dole chrbticu stavec po stavci. 5 krát. Ďalšia pozícia, sedíš na penovom valci, pravú nohu cez ľavé koleno, pravú polku zadku, pekne si to rozroluješ ako cesto, hľadáš tam tie miesta, ktoré sú bolavé, venuješ im pozornosť, 1 minúta, jedna strana, 60 sekúnd, strana druhá. Ďalšia pozícia, penový valec v strede hrudnej chrbtice, robíme flexiu, lakte ku kolenám, podsadíš panvu, 5 sekúnd držíš tu, 5 sekúnd extenzia. Krk je rovnobežný s podložkou, hrudný koš zatiahnutý dolu, panva je podsadená, lakte otvorené 5 krát. Gumička, chytaj. Gumička je v strede chodidiel. Vonkajšia, špička hore, nohy dopnuté, vnútorná rotácia, päta hore, bok je pretlačený. 3 sekundy držíš tu, 3 sekundy držíš tu. Minúta jedna strana a minúta strana druhá. Pre ďalšie tipy sleduj náš Instagram.